Ahojte, ja vás zdravím, priatelia. Dobré ráno, mali sme neskore vstávanie. Dobré ráno. Pretože, ako viete, zo včera večera dlho sme pozerali seriál a dlho sme spali a Steli nás v tom podporila, lebo ona tiež spala dlho, nezobudila sa, neviem, jak to je možné. No a ako vidíte, tak sme na odchode z domu, ideme vybavovať veci naše súkromné na úrad práce, takže niečo tam ideme zaniesť a nezabudni si tašku na poštu. Ty sa prezentuješ v novom kabate. Vôbec sa neprezentujem. Ja som si ho zobrala, lebo je chladnejšie ako včera, samozrejme, ale nie zase až tak chladno, aby som si brala nejakú takú takzvanú vetrovku. Priatelia, to sú skoky. Jeden deň 9 stupňov, včera 19, úplné leto, dneska je zase zimno. Už toto obdobie nech skončí, nech sa to pekne rozvinie všetko. OK, ideme a vy idete klasicky s nami. Dnes sme boli úspešní na úrade. Ale ešte musíme ísť na jedno. Ešte na jedno miesto ideme. No a tým pádom to, čo potrebujeme, budeme mať, dúfam, už celé odklepnuté. Aj sme sa tu naobedovali. Mali len, to je to miesto, kde jeme s úradníkmi, ak si pamätáte vlog. Keď sa to tam bolo plné, teraz už bolo dosť neskoro, takže bol na výber iba jeden druh jedla. Konkrétne nejaký rezeň plnený šampiňónmi a mala byť k tomu kaša, ale už nemali, takže boli nejaké zemiaky americké, tak sme sa najedli. A utekáme teraz na to posledné miesto a potom už máme voľno. A Steli spí. Teda vlastne možno už nie. Hotovo. Úrady máme vybavené. Tak už sme vlastne v pohode to, čo sme chceli vybaviť. No a teraz nemáme čo s voľným časom, tak ňufi, že poďme sa zastaviť tu do Oby. Ja sa musím ísť opýtať na nejakú nivelačnú hmotu. Vysvetli nám, čo je nivelačná hmota. Lebo mne to evokuje Niveu, krémik. To sa natiera na schody. Ideme vyrátať, koľko by nás to stalo, keby sme si to urobili po svojom bez koberca s drevom. Už toto sme raz absolvovali. Nejaká vysprávková zmes sme boli naháňať v Hornbachu a pán pozeral, že ja vôbec neviem, o čom rozprávate. Pán úplne zle predal, aj poradil. Určite? Určite. Takže dneska to je nivelačná zmes. No, uvidíme, čo nám povedia. Na čo to je dobré, áno? To je vybavená vec. Aha, a čo s tým ďalej? Čak kúpime, zarobíme a natrieme. Vyhladíme a je to. Super. Po dlhom hľadaní zamestnanca nám poradil jeden veľmi milý pán. Ktorý nám radil aj s dverami. Keď sme tu boli pred rokom a pol. A veľmi bol úslužný, milý. Aj tentokrát sme ho tu zbadali. Tak niečo nám akože povedal, aké sú tie nivelačné zmesi, ktorá je ako na čo určená. Povedal nám úplne všetko. Áno, vlastne svojím spôsobom povedal úplne všetko. Aj že musíme si tie schody znovu napenetrovať, nám povedal. Takže Newfi tu teraz všetko fotí, čo by sme teda potrebovali, ceny a možno sa teda do toho pustíme. No, nie som z toho veľmi nadšený, lebo ja nie som veľmi ten taký technický typ, tak aby tie schody aj nejak vyzerali, aby neboli nejaké roztrusené. Myslím si, že budú vyzerať lepšie ako teraz. Ako hrdzavé? To je zase druhá vec. No asi to bude vyzerať lepšie, aj keď to bude nejaké čudné, jak teraz tie škaredé, hrdzavé schody. Kúpili sme netkanú textíliu na našu predzahradku, kde vyčuhuje burina. Lebo sme tam chceli dať kamene, aby sme to mali kamienkové, ale teraz ma Ňufi stopla, lebo tu niečo našlo.
nemeckú kôru okrasnú, či čo to je? Vykytovacia. Vykytovacia? Vykytovacia, áno. A teraz sa tu rozhoduje, že či to zoberieme namiesto tých kameňov. No, tak dneska máme obideň. Obideň. Môžeme vyskúšať, nie? Tak kde sa to platí? Asi vnútri. To mám ísť tým vrecom donútra? Milí naši drahuškovia, je večer, už sme doma. A ideme spať, teda Steli ide spať, lebo nás čaká veľmi dôležitá práca. A prepáčte, že som oranžový. Nás čaká veľmi dôležitá práca, teraz musíme dopozerať seriál. Sú k dispozícii ešte 3 diely. A keď to stihneme do jednej, tak bude dobre, lebo potom mi zostanú ešte 3 hodiny na spánok. Keď to nestihneme do jednej, keď Steli si povie, že nechce spať, tak potom ma bude hľadať celý deň zajtrajší, že jak ten seriál dopadol, lebo 3 diely sú v našich silách, aby sme si pozreli. Že Steli? Pôjdeš hajkať za chvíľočku. No jasné. Teraz je 8 hodín. Takže hádam sa nám to podarí. No a ja som chcel povedať, že budúci týždeň, vlastne tento týždeň, má byť krásne počasie, takže mohli by sme trávnik pokosiť, lebo už tam sú zase chumáče všelijaké. Dáme si premiérové kosenie. A ešte chcem povedať, že... Presne. Že nehovorili sme o tom, ale dneska je veľmi smutný deň, smutný večer, lebo sa už vidíme naposledy. Čo sa strepeš? Jaké naposledy? Čo zas ješ? Naposledy tento deň som myslel. Tento vstup je posledný z dnešného vlogu krátkeho. Sú teraz tie vlogy také kratšie, ale... Ale nebojte sa, už zanedlho budú opäť dlhé, lebo príde jedna veľká zmena, ktorá to bude schopná tak zariadiť. Jufo, ešte ty nekrič, ho? Ešte dneska na úrade ťa one? Môže sa stať všeličo, ale predpokladám, že to bude v poriadku. Daj papa priateľom. Papa priatelia. Ty si posraná. Posraná. Ja to cítim. Cítiš to? Niečo tam je. Cítiš to? Nejaká vôňa mandariniek tam je. Ale ja vám niečo poviem. Toto... Je bobek. Má väčšiu arómu, ako keď... Ako keď urobíte. Požerám ti! Dovidenia! Dobrú noc! Dobrú noc! Kde je táto? Daj mu pusu. Daj pusu tátovi. Daj pusu tátovi. Takúto. Daj pusu tátovi, daj. Nepújde to. Ona sa najmä nepújde to. Nepújde to. Ahoj. Ahoj.